Merný čas ich stane aj 7,2 a vodu dopredu bude tlačiť dvojliter, ktorý ju dokáže zatlačiť za 6,2, čiže keď si to zrátam, 13,4 by chalani mohli ísť za ideálnych podmienok striekať. No a chalani pobežia v zložení na košiku Seťo alias Lukáš, na spojí sa pobeží Matej, na stroji Mišo, bečky bude spájať Gabo, na rozdeľovači Bohuš a na prúdoch Martina a Matúš. Sympatiáci z Bijacoviec sú pripravení na štarte, môžeme to sledovať. A už sú na trati! Je to tu, Bijacovce a na trati, na základni spojené všetko veľmi dobre. Košík. Možno B mohlo byť spojené skôr, ale všetko je dobre rozbehnuté, rozdeľovať, že na mieste. Prúdári sú po klaku, ale napravo to stále nemáme. Obrovské problémy. Tak to je škoda, 16,70 pre Bijacovce. Komarov, Giraltovce ženy, Hrabovec a tak ďalej. Toto sú družstva, ktoré nás budú čakať v najbližších chvíľach. Čo si povieme o Hankovciach? Asi iba toľko, že tí, ktorí ste odtiaľ